50. rokoch sa móda niesla v štýle akéhosi zanedbávania a začalo sa aj obdobie rovnošia. Textilný priemysel sa obnovil vďaka syntetickým materiálom. Nylon, ktorý sa pôvodne používal na výrobu padákov, prešiel do oddelenia spodnej bielizne či pleteného tovaru a využil sa aj na výrobu plaviek, pretože rýchlo schne. Plavky naberali čoraz úspornejší strih, až sa z nich stali bikiny. Parížske dámy po vystúpení ruského baletu v Paríži prestali zo dňa na deň nosiť korzety a pevné šaty. Vo veľkom sa začali šiť šaty, ktoré boli tak úzke, že sa v nich nedalo poriadne kráčať. V tomto období vznikol aj nový typ oblečenia, ktorý poznáme dodnes – kostým. Ženy nosili väčšinou odev bez vyznačeného pása, dĺžka sukne sa skrátila tak, že bolo vidieť lýtka a začali sa nosiť aj pančušky. Čo sa týka mužského odievania, nič prevratné sa nestalo. Oblečenie sa iba stalo praktickejšie a pohodlnejšie. Odevom na denné nosenie bolo sako a vestu nahradili svetre a pulóvre. V 50. rokoch prišla do sveta džínsová móda, ktorú obľubovali najmä mladí ľudia. Džínsy sa stali módnou záležitosťou po celom svete, ale nabrali aj akýsi symbol slobody. Džínsové nohavice majú svoj pôvod v Amerike a navrhol ich Levi Strauss na konci 19. storočia pre robotníkov. Prvé nohavice takéhoto typu boli ušité zo stanového plátna a neskôr sa začali vyrábať z pevnejšej tkaniny – denimu. O stúpanie popularity džínsov sa postaral najmä filmový priemysel. Vkus sa v tomto období zmenil nástupom rock'n'rollu na scénu. Dievčatá nosili širokú nazberanú sukňu a svetrik s okrúhlym výstrihom a muži oblek s kravatou. Za najväčších fešákov sa považovali muži s ručne maľovanou kravatou. Zo zadného vrecka úzkých nohavíc v tomto období vykúkal hrebeň, čo patrilo k povinnej štýlovej výbave. Zaujímavý návrat, ktorý sa podaril v posledných rokoch súčasnosti, zaznamenávajú ploché, ľahké lodičky, balerínky. Prvkami odievania 50. rokov sú jednoznačne aj baretky s anténou či bombardáky. Baretku nosili ženy, muži aj deti. Keďže v tomto období panovali tuhé zimy a neexistovali teplé pančuchy, jedinou záchranou pre tuhými mrazmi boli bombardáky. Boli to ženské spodné nohavičky z hrubej látky, niekedy až po kolená. Na mužov a chlapcov tento druh oblečenie pôsobil veľmi odpudzujúco. V 60. rokoch chlapci v móde nasledovali svoje hudobné idoly. Leteli dlhé vlasy pogolier a špicaté topánky a la Beatles. Pozornosť konečne získavali krásne ženské nohy a začalo sa obdobie minisukní. S obľubou ich nosili najmä dievčatá s krátkými nohami. Mysleli si totiž, že im predĺží nohy. Najznámejšou manekínkou, ktorá minisukňu predvádzala, bola neobyčajne štíhla Twiggy. S jej príchodom sa zmenil pohľad na ženskú postavu a krásu, ale pre mužov to bola pohroma, pretože bola veľmi chudá. So 60. rokmi sa spájajú aj rozšírené nohavice, tzv. Twistáky. Spodok nohavíc bol rozšírený, pás musel byť vysoký a mať putká na široký opasok. Snom každého v tomto období bolo vlastniť šuštiaky a najviac sa cenili modré. Chemické vlákna zažívali boom, najmä v západnom Nemecku, odkiaľ prišlo umelé vlákno nazývané dederom. Dederonkum, teda košeľu bielej farby, ktorú nebolo treba žehliť, vlastnil skoro každý. 60. roky boli osobité aj svojim hippie lookom. Nosili sa voľné zvonové nohavice, ošúchané džínsy, kvetinové vzory, farebné látky, koráliky a dlhé vlasy. Obľúbené boli tiež pásky okolo čela, ktoré v súčasnosti taktiež zaznamenávajú populárny návrat. Obuv, ktorá bola populárna a obľúbená, boli sandále, ktoré opäť nosili aj muži, aj ženy. V tomto období sa ale často chodilo na boso a ženy nenosili podprsenky. V neskorých 60. rokoch sa nosili vestičky so strapcami, šatky, náramky a prívesky.